Chcete vedieť, ako vzniká video z cukru? Tak sa pozerajte. Na začiatok vám stačí trochu cukru. Kúsok, kocka. Vyberieme druh cukrového videa. Produktové, imidžové, hrané, animované, na aké máte práve chuť. A je tu cukru tým dôležitá prísada. Každý vie niečo a všetci vedia všetko. Potom vezmeme pekný nápad. Nebojte sa, ten vám hravo vymyslíme. Zmiešame ho s dobrým scenárom. Vyberieme zaujímavú lokáciu, alebo vám ju radi nakreslíme. Pridáme x hodín pekných záberov, y hodín napínavej postprodukcie. A pozor, okoreníme trochou dobrej hudby z našich prísad. Teraz všetko vylejeme do nášho cukrobotu. Ten si už poradí. Tak a video z cukru je hotové. Žiadna vata. Nemáte kocku cukru na začiatok? Napíšte nám chcem@cukru.sk.